sobotu večer privítali domáci hádzanári na palubovke v športovej hale ťažkého súpera. Martinčania rozbiehali hru s veľkým nasadením a nenechali sa favorizovanými Košicami, ktoré sú na štvrtej priečke v tabuľke, zaskočiť. Skóre duelu otvoril Patrik Krok a o minútu pridal ďalší gól. Hostia odpovedali a v štvrtej minúte sa im podarilo vyrovnať. Do polovice prvého dejstva sa zápas vyvíjal ako na hojdačke. O jeden gól viedla raz jedna a raz druhá strana. V 13. minúte odskočili Košice o 3 góly, no 5 minút pred koncom prvého polčasu sa domáci dotiahli na 13-13. Do šatne odchádzali zverenci Jana Murína so štvorgólovým náskokom, a to 18-14. V druhej časti Martinčania zvýšili náskok a držali hru pevne v rukách. Vystupovali ucelene a koncentrovane, predvádzali skvelú a tímovú hru, ukázali množstvo rýchlych protiútokov a funkčnú obranu. Fanúšikovia sa mali rozhodne na čo pozerať. V závere začali hostia aktívne útočiť a za každú cenu chceli obrátiť zápas vo svoj prospech. Kvalitná košická defenzíva poctivo konala svoju prácu, ktorá zabránila domácim premieňať strely. 12 sekúnd pred záverečným klaxonom sa podarilo hostom remizovať. MHK dostala možnosť zvrátiť stav stretnutia v posledných sekundách 7-metrovým hodom, no túto šancu nepremenili a napriek tomu, že boli v dueli jasne dominantní, museli sa uspokojiť s remízou 28-28. Autorom 11 gólov domácich bol Patrik Krok. MHK Martin je v jarnej časti na chvoste tabuľky. Ďalší duel odohrajú 3. marca s Bojnicami a 9. marca privítajú na domácej palubovke Považskú Bystricu.